Zákon príťažlivosti. Čo to je? Ako to vôbec funguje? Prečo to funguje? A poviem vám opäť trošku viacej, než som vám povedal doteraz. Ja viem, že som na túto tému natočil už veľa videí, lenže tie videá sú rok staré a ja som za ten čas nejako postúpil, niečo nové som zistil, niečo nové som objavil a ide aj o to, že mnoho z vás tieto videá nevidelo. Preto by som vám rád povedal dve veci. Dole do komentáru dávam odkazy na videá, ktoré som o zákone príťažlivosti už natočil a ktoré si myslím, že vám môžu pomôcť na vašej ceste životom. A druhá vec je tá, že rád by som vám priblížil túto problematiku hlbšie a rád by som vám natočil videá na témy, ktoré vás o zákone príťažlivosti zaujímajú. A teda by som vás chcel požiadať, aby ste mi dole do komentára pod video napísali témy, ktoré vás zaujímajú o zákone príťažlivosti, respektíve mi o tom napísali otázky a ja tieto otázky zodpoviem vo forme videí. Ďakujem. Mnoho ľudí zákon príťažlivosti pozná, ale málo ľudí ho vedome používa. Zákon príťažlivosti funguje stále bez prestávky. V kúse, každú sekundu, každý okamih, každý moment, každú myšlienku, ktorú si myslíme, len niektorí ľudia ho nepoužívajú vedome, ale používajú ho nevedome. Iní ľudia ho vedome stále používajú. Ľudia ako sú napríklad ja, ako sú ľudia, ktorí ma práve teraz sledujú, ako je veľmi veľa ľudí na tomto svete a teda všetci úspešní ľudia, respektíve drvivá väčšina úspešných ľudí si to prizná vedome, lebo si to všimli vo svojom živote a ostatní si to jednoducho iba nevšimli. Neexistuje nič, čo by vyvrátilo zákon príťažlivosti, neexistuje nič, čo by sa nedalo vysvetliť spôsobom, akým fungujú vibrácie. Takže o čom je zákon príťažlivosti? Tie základné knihy, ako napríklad Secret, teda tajomstvo, a to je natočený aj film, hovoria o tom, že myšlienkami si priťahujeme veci do nášho života. Že to, na čo myslíme, to sa zhmotní v našej realite. Že na to sú 3 kroky, že si máme požiadať, veriť a prijať. Znie to trošku príliš krásne a je to aj nadnesené. Ja nie som žiaden skeptik, ja viem, že tieto veci fungujú, ale fungujú trošku inak. Kedysi som tomu veril naplno, len potom som začal študovať kvantovú fyziku a učenie iných ľudí, respektíve duchov. Áno, sú ľudia, ktorí dokážu interpretovať iné bytosti, duchov do tohto sveta a to sú tie, ktorými sa ja riadím. Ja vám poviem jednu dôležitú vec. Zákon príťažlivosti nie je iba o tom, že teraz si zhmotní do môjho života auto, alebo 100 000 eur, alebo jedného konkrétneho partnera. Teda funguje to aj tak, ale ja sa na to pozerám trošku hlbšie. Ide o to, kým sa staneme. Áno, kým sa staneme na ceste k tým našim cieľom. Ja sa nesnažím veci priťahovať do svojho života konkrétne, že presne tú vec chcem. Ja sa snažím budovať svoj život, svoj lifestyle. Ak som niekde tuto dole a proste chcem byť bohatý, chcem byť zdravý, chcem byť milovaný ľuďmi, lenže tuto dole sa to tam nenachádza v mojom živote, v mojom okolí, tie veci, ktoré chcem. A sú až niekde tuto hore, tak bude trvať dlhšie, kým sa tam dopracujem. Výstup hore po schodoch, na mrakodrape, z prízemia, z úplného dna, úplne hore, trvá dlho. Lenže vyšliapať pár schodov, keď ste už na predposlednom poschodí, to 1-2 poschodia hore, trvá už rýchlo, keď ste už tam hore. Preto sa aj hovorí, že začiatky sú ťažké. A začiatky sú väčšinou naozaj ťažké, pretože chcete výjsť dole z toho dna, aspoň do nejakého komfortu. A potom z toho komfortu sa už v pohode ide hore. Chápete? Ak ste niekde nízko, chcete ísť sem hore, trvá to. A to sú tie zlomové body, kedy sa väčšina ľudí vzdá. Ja som sa tiež mohol vzdať, že nemám 10 000 odberateľov hneď. Prvý rok, že sa mi hneď nedarí, že moje videá hneď veľa ľudí nepozerá. Ja som sa mohol tiež vzdať, lenže vytrval som. O tom to je. Zákon príťažlivosti je o tom, aby ste si začali pestovať myšlienky, ktoré chcete, aby boli realitou vo vašom živote. Ale aby ste ich začali pestovať. Aby ste zasadili tie semienka, ktoré chcete, aby potom vykvitli. Takže nečakajte zmeny hneď. Čakajte to, že váš život sa začne postupne meniť po nejakom čase. Ten čas sa nedá presne takto určiť. Museli by sme sa hlbšie porozprávať. Lenže všeobecne ide o to, nech pozitívnym smerom smerujete svoje myšlienky. A ako reagovať v negatívnych situáciách, alebo čo vtedy robiť?
Najlepšie je negatívne situácie ignorovať, nehať ich prejsť cez seba, iba ich zobrať ako nejakú informáciu, nevkladať do nich emócie. Naše myšlienky sú veľmi podstatné, ale čo je ešte podstatnejšie sú naše pocity, naše emócie. Naše emócie sú náš navigačný systém. Ak sa cítime zle, vieme, že náš život smeruje zlým smerom, respektíve smerom, ktorý nechceme, aby smeroval, pretože naše vnútro, naša duša vie, čo my chceme, čo je pre nás dobre. Takže na základe toho padajú rozhodnutia našich emócií. Toto je, čo chcem, sústredím sa na to pozitívnym smerom, cítim sa dobre. Toto je, čo nechcem, sústredím sa na to zlým smerom, zažívam negatívne emócie. Tie negatívne emócie treba oceniť, sú navigačný systém, dávajú mi vedieť, ktorým smerom smerujem. Cítim sa zle, to znamená, že sa sústredím na niečo, čo nie je tak, ako by som chcel. Alebo pozerám sa na vec tak, že ju nedosiahnem, preto sa cítim zle. Pritom moja vnútorná bytosť vie, že ja tie veci môžem dosiahnuť, takže musím zmeniť perspektívu, musím zmeniť pohľad, musím zmeniť voľbu mojich myšlienok. Takže keď hovorím, že zákon príťažlivosti funguje stále, tak on aj stále funguje. Na základe toho, aký je obsah vašich myšlienok, drvivá väčšina vašich myšlienok, vaše dominantné myšlienky. Ak si stále myslím, že niečo nedokážem, že niečoho nie som hodnotný, že preto som sa mal lepšie narodiť, že sa budem musieť veľmi veľa tvrdo snažiť, tak tie veci aj ťažko pôjdu. Pretože vesmír pozná iba jedno slovo. Slovo áno. To, čo hovoríte, to bude. Ak hovoríte, mne sa nedarí, ja som neúspešný, život je ťažký, tak vesmír hovorí, áno Braško, tak to je, život je ťažký, tam máš. Tu máš to, čo hovoríš. Takže začnite svoje slova a činy smerovať tým smerom, ktorým chcete, aby potom bol. Vytvorte si predstavu vo svojej mysli, predstavu o svojom ideálnom živote. Nepozerajte na tie veci ako nejaký sledovateľ, ale pozerajte očami vykonávateľa. Teda ak chcem nové auto, nepozerám na to auto ako na nejakom plagátiku, ale sedím za tým volantom, vidím svoje ruky, cítim volant, cítim vôňu nového auta. Ak chcem dom, nepozerám na dom z vtáčej perspektívy, ale prechádzam sa v mojom dome. Pozerám na tie veci, ako keby už boli a snažím sa si predstaviť, ako by som sa vtedy cítil. Chcem viac peňazí. Čo predstavujú pre mňa peniaze? Predstavujú ako papiere? Papiere nemajú nejakú hodnotu. Chcem vôbec peniaze? Čo je za tými peniazmi? Sloboda. Za peniazmi je sloboda. Takže chcem sa cítiť slobodne. Takže musím vo svojom živote vyhľadávať pocity, okolnosti alebo sám si vytvárať pocity slobody, aby som potom tej slobody mohol mať viacej vo svojom živote. Chcem byť úspešný v nejakej oblasti alebo chcem mať viac tých peňazí. Aké sú moje názory na peniaze? Čo peniaze sú? Sú zdrojom zla? Ak sú pre teba peniaze zdrojom zla, tak ich v živote nebudeš mať, lebo to je odraz tvojich myšlienok a ty predsa nechceš byť zlou osobou. Je pre teba byť úspešným hudobníkom niečo, na čo musíš mať talent a nedá sa to trošku aj vydreť a prispôsobiť silou myšlienok? A ty si hovoríš, že ten talent nemáš, tak v živote ten úspešný hudobník nebudeš, pretože si hovoríš, že talent je to, čo musíš dostať od Boha alebo od narodenia a ty to nemáš, takže v živote úspešný hudobník nebudeš. Takže ak chcete, aby váš život smeroval tým lepším smerom, tak začnite iba lepšie myslieť. Ale musíte si vždy dávať pozor na to, čo je sponzorujúcou myšlienkou toho, čo si práve myslíte. Čo je základnou myšlienkou toho, čo hovoríte. Môžete si hovoriť, že ja chcem byť úspešný, ale ak sa pritom cítite zle, alebo podporujúca myšlienka je toho, že viete o tom, že ste neúspešní, tak darmo budete rozprávať, že chcete byť úspešní. Musíte sa k tomu dopracovať. Ak ste dlhodobo mysleli negatívne, nečakajte, že vám pôjde myslenie pozitívne hneď ľahko, že to pôjde len tak. Nie, to chce tiež nejakú prácu. Ak proste už ste nasmerovaní nejakým smerom ste vykonali svoju energiu, svoju myšlienkovú energiu, tak bude trvať, kým tú energiu tým zlým smerom zastavíte a otočíte tým správnym smerom. Každá myšlienka nesie so sebou energiu. Naše emócie sú vlastne energia v pohybe. Emócia. Motion. Energia v pohybe. Takže každá myšlienka, ktorú si myslíš, má so sebou energiu. Vytvára v tebe nejaký pocit. A ten pocit vysielaš do vesmíru. Čím častejšie a čím viacej budeš vysielať pozitívnych myšlienok na subjekty alebo oblasti života,
ktoré sú pre teba dôležité, ktoré chceš, aby sa zmenili alebo aby boli pozitívne, tak o to viacej tej energie do toho nazbieraš a potom tá energia sa ti začne vraciať. To sa volá energetické momentum. Môžeš mať viac peňazí, môžeš byť úspešný, môžeš mať lepšie známky v škole, môže sa ti viacej dariť v čomkoľvek. Môžeš mať toho vysnívaného partnera, môžeš byť zdravý, proste môže ti ísť všetko tak, ako chceš. Lenže musíš dať životu voľný priebeh, nesmieš do ničoho krúto tlačiť, musíš mať trpezlivosť a musíš usmerňovať svoje myšlienky. Takže toto bolo tak v skratke. Áno, a ozaj ešte dôvod, prečo zákon príťažlivosti funguje, je preto, že vesmír je zložený z energie, my sme súčasť tejto energie, naše myšlienky majú energiu. Toto nie sú ezoterické výmysly a bajky, tieto veci podporuje fyzika, skúma to fyzika. Dokonca vo fyzike vedci vytvorili ďalšiu odnožku vedy, kvantovú fyziku. Kvantová fyzika skúma energiu v tomto svete, teda aj našu myšlienkovú energiu. Si bytosť, si večná bytosť, ktorá má na tomto svete telo, ktoré má emócie a mysel, ktorou myslí. Ty môžeš existovať bez mysle, lenže mysel nemôže existovať bez teba, teda bez vedomia. Ty máš tú moc rozprávať, že si úspešný, že si bohatý, že sa ti darí, že život je nádherný a každý deň sa zlepšuje, že peniaze príjmaš ľahko a často a z viacerých zdrojov, že život je krásny, že tebe sa vždy bude dariť, že pre teba je tu vždy to najlepšie. A potom to bude realitou. Lenže ľudia tieto veci rozprávajú, myslia si ich 1-2 dní a potom prestanú. A potom sú tu ľudia, ktorí s tým neprestanú a oddajú sa tomu, nájdu v tom krásu a cenia svoje krásne pocity vo svojom tele a potom sa im aj tak darí. Takže život je krásny. A ja som živým príkladom toho, že sa vám život môže obrátiť z úplného dna na to, že budete smerovať úplne hore. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Ak vás zaujíma nejaká téma, oblasť o zákone príťažlivosti alebo celkovo chcete nejaké video, dole mi to napíšte dole do komentáru. Ja si to všetko zapíšem, momentálne mám zapísaných 50 videí, takže asi to trošku potrvá. A mám z vás radosť, že nás je tu stále viacej. Kto by mal záujem o moju prvú knihu Rozvíjaj rovnako telo aj mysel, kľúč k šťastnému životu, s podpisom a venovaním môžete mi písať správu na Instagram michal.drienik. Moja druhá kniha bude vychádzať tento rok 2019 vo februári, ktorá bude viacej zameraná na silu myslenia, na zákon príťažlivosti a formovanie nášho osudu. Takže ďakujem 565 krát a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!